Hlavná točka dňového šoru bolo hlasanie za výbor direktora Ruského národného teatru Petro Rizir Ďaďa. Na dneškajšej schádzky za direktora jednohlasno vyhlasaný Slavko Oros a predkladanie potom bude prešli na nacionalnom musovitu. Na náš konkurs še zjavila jedna molba, na ktorú môžem povedať, že sme dobre reagovali, zato že to je istá osoba, ktorá okončovala túto dôležnosť i u prešlým mandátu. To Slavko Oros. I dúfam, že to baš dobre za terašnji upravný odbor, zato že on upucený so všetkými problematikami, ktoré máme. On veľa še angažoval okolo pisania projektoch i dúfam, že je potpuno upucený i že teatr nebude mať dajaký kročaji, ktorí by ho zastanovali, no naprotiv dúfam, že predlúži robotu normálno, jak i po teraz robil. Každá programa roboti rozvoju také inštitúcii podrazumuje veci paralelní roboti u rýžnych oblastoch. Jedna oblast to same rješovanje statusa, ktoré ešte už je nerešené, statusa teatra, ktorá už vična borba, už veci decenijna borba. Druhé to projekti, ktoré treba, že by še robili, to ta kreatívna časť, u ktorých še treba dať svoj inovírac. Treća stvar, to kadrova struktura teatra, kde už očihľadno i toto, co može biti specifičné u tej programi, ktorú som teraz podniesol, to svoje fajtová tranzícia u teatru, i u kreatívnej, i u techničnej, i u upraviackej struktúry teatra, ktorú by sme teraz trebali porobiť za nejaké 3-4 roky, keľo bude tirvať od mandat, že by už nejakí noví, mladší generácii neodlúha prevžali čežisko roboty u teatru. Na schádzky bolo slova i o projektoch, ktorí zaplanovaní za to rok, jak co to postavianie predstaví Vandrovka 3, skoro jak Kohut za Kukurika, pririchtovanie i drukovanie knižky o 50 rokoch teatru, pririchtovanie projektu Enigma Ďaďa, výrobok sajtu i druhy.